Počkej, taký záber. Ty kurva. Dobrý. A tebe čo sa stalo? Nič, že si kupujem. No a čo by si rád? Ja si poprosím jednu veľkú Coca-Colu, jednu strednú a ešte jednu strednú. Takže jedna veľká, dve stredné, hej? Prosím vás. A ešte 12 slamiek, ak by sa dalo. Čo to ešte? 12 slamiek, 12 slamiek, no môžeš prejsť za kúpem, ok. lebo som moc medný. No dobre. Ďakujem. Mišo, 5 eur tu jest. Poď. Dobrý. Počkajte. To je dobre. Nestačí stovka? Fakt nie? To je škoda. Koľko to chce? 5. Okolo 5. Poď, daj toto, ja ti podám. Nech sa páči. Ale dám 10. Ako sa máte, teta? No rodme si 20. Ďakujem. Spadlo. Aj tú stavku si môžete zobrať. Nie, to si nechajte, Nie, to to je dobre, na- to fakt. je pre vás. Ja som štedrý. Aha. A inak... Hej. Aj na čo robíte? Vo voľnom čase a tak. Dobre, dovi. Dobrý. Dobrý. Hej. Mňa sa fotia. Foť. Odfoťte si toto. Odfoťte si toto. Odfoťte si toto. Myši, Čakaj, čakaj. dobre? Dobre. Usmej sa. Dobre, pripraviť sa, pozor, štart. Dobre, ďakujeme, dovidenia. Čest v práci. Strátila sa po ceste. Rómovia ukradli. Máte? Drž to. Nemáme, ale dáte nám? Jasné. Tu fakt. Tuto môžete? Nechcete zviesť? Miesta je tu dosť. Ďakujem. Ďakujem. To koho napadlo? Nás? Ďakujem. Sme boli hladní. Vy to máte isto nejaký oni, že? Nemáme. Nemáme. Máte tu nejakú Čo z iných? stavku? Chalani, Nemáme nič. chalani, vy tu máte nejakú stavku? Nemáme, normálne sme si kúpili auto, sme išli na brigádu. Iba na Dobre. brigádu. Ďakujeme, dovidenia. Dovi. Telefon vypadol. Poďme. Čo povedal? Dali ako? Vieš, koľko stojí orgány takého mladého dieťaťa ako si ty? To je radili. Do kiedu. Ja najad to týka. Ja mu toto vliezol na číčurak. A mám dať. Simon, počúvaj, že ti to poviem. Ten mobil mu chodte zobrať. Fuj! Kde mobil? Tam mu spadol. Tam je, vidíš? Nie? Není? Dobre, tak nie. Nie. Pasa ty, kamko. Zmizni. Čisto starý. Čiernoch!